Takže ahoj, vyšiel nový patch na teráriu 1.0.3. Čiže ukážeme si nejaké novinky. Novinkou v nastaveniach je možnosť zmeny rozlíšenia. Ja to mám teraz z 1280 na 720, pretože na YouTube je to najlepšie rozlíšenie. Potom je tu taká novinka, keď stlačíte Alt, Alt plus Enter. No tak sa prepne hra buď z full screenu alebo z okna na full screen a naopak. Čiže takto bolo opravených pár bugov. No a nejaké tie novinky si teraz ukážeme. Najviac čo ma zaujalo asi boli. Ja som si to tu napísal, počkať sa pozriem, boli tie stromy v Corrupt World, čiže v tom skazenom svete delietajú tie potvory. A neviem, či som to dobre preložil, ale proste nejako dajú sa meniť pomocou prášku. No niečo uvidíme. Dobre. Ja som tam už totiž... Už som tam skúšal nejaké stromy zasadiť, uvidím, čo to spravilo. Aha. Už sa to... Neviem, pretože... Ja tu žiadne stromy nevidím. Ináč, mám tento meč, ktorý som si urobil z obsidianu asi a Hellstone Barrel. To by som možno neskôr ukázal, že ak som to robil. Ale teraz ma zaujímajú tie stromy, pretože... Nič. Možno keď sa toto rozrastie až sem, tak sa zmení strom. To zmení na takýto fialový. No, neviem. Počkaj, pozriem si, čo tu je nové. Sú nejaké nové položky. Blacklands. Alebo Lins, neviem, jak sa to číta. Proste čierne šošovky. A nová, ďalšia nová položka sú okuliare. Sunglasses. Potom je tu nejaké brnenie z džungle. Čiže Jungle Armor a nejaká, bolo tam napísané, nejaká vzácna a tajná položka, o ktorej teda neviem, ale snáď ju nájdem. Píše tam, choď, nájdi ju. OK. Takže potom ďalej je tu ešte nejaký opravený bug. Novinka. Teda, nie je to novinka, je to, by som povedal, že tiež nejaká oprava, ale v podstate keď som vyliezol úplne niekam vysoko, keď aj vy vylezete niekam vysoko a skočíte a máte clothing battle, čiže ten obláčik, tak niekedy to nezmiernilo skok, teraz už to vlastne resetuje tú výšku a ten pad to zmierni, čiže to je taká tiež oprava. A potom tu je ešte nové ikony. Ikony armoru, čiže brnenia sú nové. Čiže táto helma sice nie je nová, ale je tu nové Shadow Helmet a Gold. Čiže sú nejaké také iné. A ja vyskúšame. Je iná? Je iná predsa, hej. OK, čiže toto je nové ikonky, nová grafika. Novú grafiku má Iron, Gold, Meteor a Bone Helma, čiže zlatá, železná, z meteoritu a z kosti. Gold. A v podstate to je to, čo som ukazoval. A ešte, aha, a to brnenie je toto.
No je to trošku také jiné, nové, krajšie. OK, takže takto. Potom je tu ďalšia novinka, ale to sa musíme ísť pozrieť do podzemia, pretože novinka je, že sú nejaké dva nové NPCčka. Skúsime sa pozrieť tu. Či tu niečo nájdeme. Zas mi ten Fraps nejak trhá tú hru, no ja neviem. Snad to bude vo videu lepšie. Ježiš, nové NPCčka. Teraz ich nájsť. Kde ste, kde ste? Kde ste? No samozrejme, keby som ich nehľadal, tak sa ich tu nahrnie 10. Nikoho nikde. Tak. A. Ah. Skeleton. Á, ah, jasné. Novinka je tiež tá, že skeleton má nový vzhľad. Vyzerá ináč. Počkaj, jak sa to k nemu dostanem? Nič, není tu žiadna chodba, si tu urobím chodbu. Skeleton. Vyzerá ako keby mal modré tričko. Kde si? No, kde si spadol? No tak, nehambí sa. No to nás zmizol. No nič neviem, teraz tu nič nie je. A ja si to stopnem, keď nájdem nejakú potvorku novú, tak si zapnem opäť nahrávanie. Našiel som! Čiže? Toto je skeleton. No akoby modré tričko, alebo čo? Takže, to bola novinka. Skeleton. OK, ale aj napriek tomu, že skeleton má nový vzhľad, tak mali by byť dva nové nepriateľské NPCčka. Čiže toto. A ešte tu je novinka, že guide z prievodca sa dá zničiť. Čiže môžu ho zničiť aj nepriateľské NPCčka. A to je asi tak všetko. Čiže taká krátka aktualizácia a reakcia na nový patch 1.03. Čiže to je odo mňa všetko, majte sa zatiaľ. A teda ešte, aby som nezabudol sa pozrieť na tento strom. Čiže strom sa zmení na takýto fialový. A keď sa toto tu rozrastie, ono tu bol tu ešte jeden stromček, ale neviem, či sa zničil. Dobre.